Krásny večer, milé dámy. Želám vám naozaj krásny a pohodový večer. A srdečne vás vítam v mojej kúpeľni. Ja si možno otvorím dvere, aby sa to tak trošku neozývalo. Takže snáď to bude lepšie. A srdečne vás vítam u mňa doma. A vidíte, za mnou už mám pripravené produkty, ktoré používam každý večer. Takže verím tomu, že si užijete túto chvíľku spolu so mnou. Možno sa niečo nové dozviete, možno si povieme niečo nové o rôznych kombináciách prípravkov a prevediem vás tou mojou starostlivosťou o pleť. A v prvom rade by som sa vám chcela predstaviť. Moje meno je Stanka Benediková, Mary Kay používam 15 rokov a Mary Kay som začala používať práve preto, že mi ju predstavili v sade. Ja naozaj milujem sady, milujem, keď mi niekto predstaví komplet, či už starostlivosť o pleť, alebo teda či sa týka outfitu, tak aby som nemala starosti, ako čo kombinovať, a presne to mi Mary Kay aj ponúka. Takže, milé dámy, poďme rovno na to a poďme si ukázať, alebo ukážem vám, čo ja používam v mojej, alebo teda čo je tá moja večerná rutina. Keď som začala ukazovať, alebo keď som začala podnikať s Mary Kay, keď som sa odvážila ukázať to iným ženám, tak mi bolo povedané, že ukáž len ženám to, čo robíš ty ráno večer v kúpeľni. Takže ja vám ukážem naozaj to, čo robím ja ráno večer v kúpeľni a čo ukazujem a čo hovorím aj mojim žienkam na hodinke krásy. Naozaj nebudete počuť nejaké detailné informácie o zloženiach prípravkov, ale skôr sa zameriavam na ten pocit, ktorý mám pri použití týchto prípravkov a zameriavam sa na to, aký efekt na pleti mi tieto prípravky robia. Takže ako prvý držím v ruke náš úžasný odličovač očí, ktorý si takto pekne pretrepem. A ja osobne ho teda používam na suchý tampón. Viem, že aj na školeniach, aj teda počula som viackrát, aj teda dávam žienkam na hodinke krásy na výber, že či chcú ho používať na suchý tampón alebo na mokrý. Mne viacej vyhovuje suchý tampónik. Keď je mokrý, mám pocit, že sa mi ten prípravok dostáva viac do očí. Takže takto mi to viacej vyhovuje. Takže pekne si ten tampón priložím na zavreté oko, stiahnem do dola, môžem to zopakovať niekoľkokrát. A následne ten prebytok maskary, alebo teda tieňov, čokoľvek mám na oku, tak si stiahnem zvon dovnútra. Nikdy nenaťahujem to očné okolie dovon, ale vždy zvon dovnútra. Samozrejme, môžem to zopakovať niekoľkokrát. A keď idem do sprchy, tak ja to častokrát robím tak, že si najskôr vyčistím pleť a potom si odličujem očné okolie. Nejak sa to tam s tou vodou zmieša a potom sa pekne to očné okolie odlíči. Takže idem teraz na druhé očko, zoberiem si druhý tampón, takže dáme tam pár kvapiek nášho úžasného odličovača na oči, ktorý je naozaj veľmi jemný pre našu pleť a obsahuje takisto vitamín E, ktorý je vitamín krásy. Naozaj nádherne zvláčni očné okolie, takže ja mám z neho úžasný pocit. A poviem vám možno taký tip, dokonca mám dámy, ktoré majú veľmi šupinatú seboroickú pleť a robí im veľmi dobre odličovať si pleť ako prvým krokom práve našim odličovačom na oči. Vôbec ich nedráždi, až následne za tým používajú čistiaci krém. Takže môžete prípadne vyskúšať a uvidíte, že či to pomôže aj vašim dámam. Takže pokiaľ mám ešte nejakú maskaru, tak vlastne si to takto pekne dám dolu. Možno sa ešte niečo objaví, keď sa umiem, ale zatiaľ teda takto. A ja teda odličovač na oči používam aj na odlíčenie pier a obočia. Takže prejdem si aj na pery. A krásne si dám dole rúž a aj tieni, ktorý som mala na obočí. Takže
Čiastočne máme teda oči, pery a obočie odlíčené a ideme na čistenie pleti. A tie dámy, ktoré ste boli u mňa niekedy v živote na hodinke krásy, tak viete, že čistenie pleti je niečo, čo ja promujem úplne najviac. Ja som zastancom toho, že keď dáma si chce zobrať jeden prípravok z Mary Kay, tak vždy jej odporúčam, aby si zobrala čistenie pleti, pretože za mňa je to úplne najdôležitejší prípravok, aký by sme mali mať. Ja ho používam tak, že si zoberiem našu úžasnú sonickú kefku, ja si ju navlhčím, následne si zoberiem čistiaci gel. Ja teda používam už od minulého týždňa túto novú zázračnú sadu a naozaj som z nej úplne nadšená. Dám si ten čistiaci gel na sonickú kefku, takže sem si to naaplikujem a následne si tú pleť vyčistím. Takže tým, že ten nastavec je mokrý, keď som v sprche, tak nechám teda aj pleť si namočiť, prípadne si pleť ešte navlhčím, namočím, aby tam bolo dostatok vody a teda zapnem si ju a idem si vyčistiť pleť týmto gelovým čistením. Vždy prechádzam od stredu do krajov. Samozrejme, pokiaľ som v sprche, čo teda je 90% krát, keď si vlastne čistím pleť, tak si vlastne vyčistím aj krk, aj dekolt. Tou kefkou nekrúžim, pretože využívam to sonické vyčistenie pleti, alebo teda kvázi to kmitanie, ktoré mňa 4-krát viac do hĺbky vyčistí pleť. Verím, že si aj vy čistíte pleť práve teraz spolu so mnou a že si to tak užívate, ako si to užívam ja. Poviem vám, milé dámy, aj takú ďalšiu vychytávku. A ja teda nemávam veľmi často bolesti hlavy, ale už nieraz ma táto úžasná sonická kefka zachránila od bolesti hlavy. Keď väčšinou mňa bolieva hlava z toho, že mi stuhne krk a keď si v sprche čistím pleť, tak si následne prejdem a premasírujem aj túto časť krčnej chrbtice. A nieraz sa mi stalo, že by tá bolesť ustúpila a sa uvoľnila. Takže môžete vyskúšať aj takto, túto sonickú kefku. Takže vždy si nastavec umiem a dám si ho potom takýmto spôsobom odkvapkať a idem si opláchnuť pleť. Takže pleť mám opláchnutú, vyčistenú, necítim žiadne pnutie. Naozaj úplne vynikajúco vyčistenú pleť. A ďalší krok, ktorý používam, a tu by som možno vám povedala nejaké viaceré alternatívy, pretože ako druhý krok naozaj každý deň používam niečo iné. Buď použijem hneď ako druhý krok toto hydratačné regeneračné tonikum, ktoré si dám večer na tampón, pretože okrem toho, že nám dohydratuje pleť, že nám obnovuje pleť, že má protizápalové účinky, tak nám tú pleť aj dočistí a používam ho hneď za čistením pleti práve vtedy, keď nepoužívam práve v ten večer masku alebo peeling. Pokiaľ používam masku alebo peeling, tak práve vtedy si použijem najskôr masku alebo peeling, ktoré nám vlastne otvorí pory a následne potom použijem tonikum. Vidíme, že ten tampónik ešte je mierne znečistený, hlavne tu na krku, pretože tam sme možno až tak dôkladne tú pleť nečistili, ale teda v sprche to určite ešte dokončíme. Takže tonikum používam ako druhý krok v tom prípade, keď teda nejde maska, ale napríklad použijem obnovujúce super sérum. Ale teda poďme si povedať, aké masky používam na večer. Takže moje najobľúbenejšia dvojica masiek je Clear Proof hĺbkovo čistiaca maska s aktívnym uhlím a rúžová ilová maska. Dievčatá, zrejme aj z tých prípravkov, o ktorých vám už doteraz som povedala, tak určite budete tipovať, že moja pleť je zmiešaná až masná.
Takže naozaj veľmi dbám na to, aby som ju dôkladne čistila, zároveň aby bola dobre hydratovaná, ale aby nebola zaťažená. Ja milujem kombinovať tieto masky a miešať si ich dokopy. Naozaj robí mi to najlepší efekt, mám pocit, že ešte lepšie sa otvoria pory, ešte lepšie sa mi vyčistí pleť a naozaj si tú masku krásne namiešam, aplikátorom si ju nanesiem na pleť, nechám pôsobiť 10 minút a následne opláchnem. Takže toto je taká moja maskovacia rutina. A tu striedam s ďalším prípravkom, ktorý mám v sprche a je to Mikrodermálna kolekcia plus. Peeling z mikrodermálnej kolekcie, ktorý používam na striedačku s týmito maskami, na večer prípadne obnovujúcim sérom a retinolom. A naozaj milujem aspoň 2-3 krát do týždňa si úplne krásne zpeelingovať pleť, nechať, aby bola krásne jemná. A naozaj stane sa niektorý večer, že používam kombináciu obidvoch. Že teda použijem aj masky a následne použijem peeling. Počula som také dva rôzne pohľady na to, v akom poradí ich používať. Takže buď si vypílingujem pleť, aby tie odumreté bunky z pleti všetky odišli preč a tým pádom nám maska viac do hĺbky ide do našej pleti, alebo druhý pohľad je na to taký, že najskôr si dám masku, ktorá nám otvorí pory a následne mikrodermálnou kolekciou ich vypílingujem. Takže nechám už na vás, ktorý je vám sympatickejší, ale za mňa pri masnej pleti naozaj vynikajúce používať aj spolu v ten istý večer. Aj mikrodermálnu kolekciu plus aj masku, či už túto alebo ilovú. No zatiaľ po tej maske teda vždy si dám regeneračné hydratačné tonikum, ktoré som si dala aj teraz a už sa mi krásne vpilo do pleti. A ideme na ďalší krok. Vždy chvíľku trvá, kým to tonikum sa mi vpije, takže vždy ja v tom čase alebo medzičasom používam očnú starostlivosť. Veľmi mám rada použitie hydrogelových vankúšikov, ktoré ale používam z 90% ráno. Vždy ráno, kým si urobím nejakú takú svoju rutinu, tak si nanesiem hydrogelové vankúšiky a večer skôr používam túto moju obľúbenú upokojujúcu očnú masku, ktorá mi naozaj krásne zjemní očné okolie. Ako keby dá takú šťavu tým očiam. Hlavne mám pocit, že respektíve priznám sa, že málo pijem. Takže keď ten pitný režim zanedbám, tak vtedy je to vidieť aj v tom očnom okolí a naozaj vieme potom krásne nechať nahydratovať pokožku v očnom okolí aj práve s použitím tejto úžasnej upokojujúcej očnej masky. Nehovoriac o tom, že ju používame, keď dlho pracujem na počítači alebo som dlho hore, ale to vám poviem, že to sa snažím obmedzovať. Keďže som začala vstávať ráno o 5, tak už večer nejak dlho neponocujem. Ale pokiaľ áno, tak neviem, či ste vedeli o tom, hydrogelové vankúšiky vám vrátia až 3 hodiny spánku. Takže ráno, keď ich použijete, tak naozaj je to úplne geniálne. Takisto vám môžem povedať odskúšaný tip, alebo taký tip odo mňa, ako pracovať s týmito dvoma produktami na hodinke krásy. Vždy, pokiaľ riešime na liftingovej kúre alebo na hodinke krásy očné okolie, tak dávam skúšať na jedno oko upokojujúcu očnú masku a na druhé oko hydrogelové vankúšiky. A naozaj sa stáva, že niektorým dámam spravia lepší efekt na oku práve hydrogelové vankúšiky, ale sú aj dámy, ktorým lepší efekt na oku, viacej stiahnuté opuchy pod očami, viacej rozjasnené okolie spraví práve táto upokojujúca očná maska. Takže naozaj dajte im vyskúšať na jedno oko, jedno na druhé oko, druhé a budú vidieť rozdiel. Takže určite odporúčam takýmto spôsobom. No a po upokojujúcej očnej maske si nanesiem tento úžasný nový očný krém, ktorý si nanášam na prsteník. Neviem, či ste to vedeli, ale na prsteníku máme najjemnejšie nervové zakončenia. Takže preto to je ten prst, ktorým by sme mali nanášať očný krém.
aby sme nešli nejak veľkým tlakom na to naše úžasné jemnučké očné okolie. A ja zvyknem na hodinke krásy dávam hovoriť, že tento prst je na dve veci. Na diamant a na očný krém. A ten diamant, teda očný krém dostanú odo mňa, ale pre ten diamant si budú musieť ísť niekde inde. Takže ak sa vám páči táto veta, tak robí na tej hodinke krásy veľmi dobrú atmosféru, dámy sa uvoľnia, zasmejú a naozaj je to úplne úžasné. Učím ženy aj to, aby nepoužívali ukazovák, pokiaľ idú si do očného okolia, pretože táto je taký útočný prst, ktorým je naozaj má veľmi, nie je až taký jemnučký ako práve prsteník, takže učíme sa aj to, aby sme krásne jemne zaobchádzali so svojou pleťou. A to je naozaj niekedy také zvláštne pozorovať, že sú dámy, ktoré naozaj sú veľmi agresívne voči sebe. Takže očné okolie máme ošetrené. A prečo som použila najskôr prípravky na očné okolie a až potom použijem ďalšie prípravky? Dôvod je ten, že určite všetci viete, že v očnom okolí máme oveľa tenšiu pokožku, až 7-krát tenšiu pokožku ako inde na pleti. A tak je vyskladaná aj naša starostlivosť o pleť a očné okolie. Prípravky, ktoré idú na oči, tak by boli trošičku slabé na pleť. Tie prípravky, ktoré dávame na pleť, tak by boli prisilné pre očné okolie. A takisto je to aj s hustotou týchto prípravkov. Takže pokiaľ by som ja najskôr si dala séra, najskôr by som si dala krém na tvár, mohlo by sa stať, že si s ním zájdem aj do očného okolia. A už tie úžasné prípravky, ktoré sú určené práve na očné okolie, tak by nemali takú dobrú šancu prejsť do tej najspodnejšej vrstvy pokožky. Takže vrstvím to tak, že čo je rečie, ide prvé, a teda očné okolie ošetrujem najskôr a ja vždy využívam ten čas, kým mi pôsobí alebo zaschne na pleti tonikum. Takže vtedy používam práve očnú starostlivosť. A idem teraz na pleť, takže naozaj už si to pýta. Cítim, že trošičku sa už tá pleť lepí. A to by som tiež vám chcela povedať, že pokiaľ vám toto povie dáma na hodinke krásy, tak ju pochválte. Pretože keď je pleť dobre nahydratovaná, tak sa lepí. Mne sa lepí teraz ešte len trošičku, takže určite tej hydratácii ešte nie je dostatok. Takže môžete to povedať dáme aj na začiatku. Keď budeš sa ti lepiť, tak vtedy bude dobre hydratovaná a budeme spokojné, že sme urobili vynikajúcu prácu. Takže ideme teraz ďalej. A teda ako som spomenula, tak na dnes mi vychádza použiť obnovujúce super sérum, ktoré vždy používam v kombinácii s týmto modrým hydratačným super sérom. A zdá sa mi, že tá konzistencia týchto sér je viac menej rovnaká. Takže ja volím postupnosť najskôr obnovujúce super sérum. Je to taký peeling v kvapkách, ktorý si ja takto nanášam priamo na pleť. Samozrejme nezabudnem ani na krk. Pokiaľ by som tu bola sama, tak aj dekolt. Ale teda to už dokončím potom v súkromí. Ako sa vám zatiaľ to páči, verím, že si užívate aj vy tú svoju starostlivosť, tú svoju hodinku. Ja vám poviem, že ja teda Mary Kay som začala používať, keď som následne porodila potom 3 deti. A tie minúty v kúpeľni boli častokrát pre mňa tá jediná chvíľa, ktorú som bola sama so sebou. Takže som si ju veľmi, veľmi strážila a naozaj som nedovolila nikomu, aby mi to zobral. Pretože keby mi niekto zobral tých pár minút, ktoré strávim so sebou v kúpeľni, tak by som nemala absolútne žiadny čas sama pre seba. Takže určite dodaj vám odvahu každej jednej z vás, ktorá možno tiež máte malé detičky, určite si doprajte tie minúty vo svojej kúpeľni, pretože ich potrebujete a keď si ich doprajete, tak budete môcť rozdávať lásku ďalej. Takže super sérum máme vpité, ideme na ďalšie super sérum a je to super sérum hydratačné, kyselinka hyalurónová a ceramidy. Vieme, že je to veľmi potrebné dodávať do našej pleti, takže ja ho používam, takže si kvapnem, kvapku rozotriem na čelo, na líca a
Samozrejme, nezabudnem ani na krk a dekolt. Naozaj sa vyhladkám. A či už je to ráno alebo večer, vždy používam dve super séra. Čiže či ráno alebo večer vždy si dám kombináciu super sér. A ráno najčastejšie používam rozjasňujúce super sérum a super sérum hydratačné. Hydratačné super sérum dávam ako dvojičku ku každému a ostatné 3 striedam, pretože každé jedno obsahuje vitamín C, čiže je fajn, keď ich striedame. Sú dámy, ktoré ich používajú aj spolu, či už protivráskové, rozjasňujúce alebo obnovujúce, ale mám skúsenosť s tým, že tá pleť je potom citlivejšia, keď to takto kombinujeme. Takže je lepšie ich striedať, ale hydratačné super sérum dávame spolu so všetkými. A ráno používam rozjasňujúce, pretože ešte stále svieti slniečko. A v rozjasňujúcom super sére vieme, že sú výťažky plesnivca alpínskeho, ktorý dokáže odrážať UV žiarenie. Takže naozaj nás vie krásne zbaviť pigmentových škvrn a rôznych nezrovnalostí farebných na pleti. A večer používam protivráskové alebo obnovujúce. Takže ideme teraz na ďalší skvost, najväčší také turbosérum medzi sérami. Za super sérami, milé dámy, je vždy potrebné použiť aj sérum. A buď použijete sérum C plus E, alebo sérum na minimalizáciu pórov, alebo liftingové sérum v závislosti od toho, čo chcete na pleti riešiť. Takže ja mám teraz otvorené liftingové sérum, ale teda stane sa mi, mám vedľa salónik, že ráno, keď sa odličuje, alebo teda ráno, keď sa pripravujem pleť na líčenie tam, tak siahnem po sére C plus E, takže ich naozaj striedam. A Mary Kay je aj pocitová záležitosť, alebo teda kozmetika je pocitová záležitosť, takže naozaj dajte tej vašej pleti možno aj to, čo cítite, že by potrebovala, alebo po čom práve máte chuť siahnuť. Ja milujem vôňu liftingového séra, je úplne geniálne. Okrem toho, že nás baví vrások, že nám vyžehli vrásky, ktoré už máme na pleti. A nám uzatvára pory a urobí takú zamatovú pleť a je vynikajúce aj pre masnú pleť, pretože vôbec ju nezaťažuje, ale naozaj ju spraví takú zamatovo jemnú. Takže to je za mňa sérum číslo 1. No a ideme teraz na ďalší prípravok a je to obnovujúci gel, ktorý teda obsahuje tento zapúzdrený resveratrol a účinky budeme vidieť už po 2 týždňoch. A keď to použijeme, takže tú svoju dávku, ja teda zatiaľ si dávam také 2-3 pumpičky. Sama som zvedáva na Produktovú akadémiu, kde sa dozvieme ďalšie informácie o novej zázračnej sade. Ako niečo som si prečítala v letáčiku, niečo máličko sme sa dozvedeli aj na výročnej konferencii, ale mám veľké očakávania, veľmi sa teším na Produktovú akadémiu, kedy sa dozvieme a budeme mať školenie presne tejto novej zázračnej sade, ktorú mnohé z vás už máte, alebo pokiaľ nemáte, tak ju môžete mať v rámci seminárneho balíčka. A naozaj vám poviem, že už po prvom použití bude vaša pleť úplne jasať. Je to naozaj niečo geniálne. A naozaj zase zopakujem za mňa s masnou pleťou, zbožňujem ten ľahký pocit, vláčny pocit absolútneho nezaťaženia pleti. Takže to je pre mňa úplne že najväčšia výhoda tejto novej sady. No a idem použiť teda nočný krém, alebo krémy, ktorý používam aj ráno, aj večer. Takže nanesiem si takéto množstvo krému a rozotriem od stredu do krajov. Je to úplne vynikajúci pocit. Takže verím, že aj vy si užívate túto starostlivosť. No a pleť máme pripravenú, ale ešte som si pripravila jednu vychytávku, ktorú si dávam na pleť tak 2-3 krát do týždňa a je to táto regeneračná gelová maska alebo hydratačná maska. Maska lenivka, ktorú si dávame
na záver za všetkými týmito prípravkami, pretože aj masnú pleť potrebujeme dokonale čistiť, ale aj hydratovať a regenerovať. Takže ako posledný krok, aby moja pleť naozaj sa uzamkla, všetky tie vitamíny, ktoré som do nej dala, aby tam ostali, aby nikam sa nevyprchali, tak nanesiem na to túto regeneračnú hydratačnú masku, ktorú máme práve teraz aj v akcii 2+1 zdarma, tak ako hydrogelové vankúšiky, takisto ako aj Clear vodkovú masku s aktívnym uhlím. Ako dievčatá, ja som z toho úplne nadšená, pretože tieto 3 prípravky je niečo, čo je úplne univerzálne. A tieto 3 prípravky, ktoré vlastne ich mám aj tu, ja naozaj používam dennodenne a môžete ich mať za tú úplne geniálnu a špeciálnu akciu 2+1 zdarma. A je to niečo, čo každá žienka si dopraje a je to niečo, čo si dáma dopraje aj vtedy, pokiaľ používa nejakú inú značku kozmetiky. Takže ja naozaj nedám dopustiť na všetky prípravky, ale tieto sú naozaj najuniverzálnejšie. Takže moja pleť je pripravená na spánok, ale ešte kým sa s vami rozlúčim, tak vám chcem ukázať prípravky, ktoré mám vždy v kúpeľni a ktoré teda používam. Takže je to aj upokojujúce mliečko a retinol. Ten vlastne používam vtedy, keď nedávam obnovujúce super sérum, tak použijem retinol, následne upokojujúce mliečko. A samozrejme postaram sa aj o svoje telo, takže každý večer moje telo dostáva úžasnú dávku vitamínov a spevnenia v podobe spevňujúceho telového mlieka, do ktorého si nakvapkám aj náš Naturally výživný olejček, ktorý mimochodom získavam ako VIP bonus práve v októbri, pokiaľ objednáme aj v septembri. Takže určite žiadna z nás by nemala zaváhať, aby sme tento skvost naozaj mohli dostať. A ja to robím tak, že si do dlane pumpičkou napumpičkujem spevňujúce telové mlieko, kvapnem pár kvapiek oleja a natriem sa úplne celá, zbožňujem tú vôňu olejčeka. Takže naozaj je veľmi príjemný. No a samozrejme v sprche mám sprchový gel, tentokrát vo vôni vanila a berry, striedam ho s druhým sprchovým gelom Apple and Almond a takisto nesmie chýbať ani pedikúra v sprche a na nočnom stolíku ani maska z pedikúry a vždy pred spaním si teda natriem ešte aj nohy, takže naozaj sa postaram o seba od hlavy až po pety. Takže milé dámy, ja verím tomu, že som na nič nezabudla. Samozrejme, keď sa tu pozerám na to, tak vám ukážem emúziu, ochranu, ktorú používam ráno po použití krému. Takže myslím si, že som asi spomenula všetko. Verím tomu, že sa vám u mňa v kúpeľni páčilo, že si to niekedy zopakujeme a možno ukážte aj vy, čo robíte ráno, večer v kúpeľni ďalším dámam, pretože bude to možno niečo také, čo ešte nikdy v živote nevideli, nezažili. A ja vždy hovorím, že je mi veľkou cťou, keď môžem to byť ja, ktorá ťa privedie do sveta Ameriky a ukáže ti, čo tu úžasné máme. Takže želám vám ešte nádherný večer, dobrú noc a želám, nech ste spokojné, šťastné a usmiaté a vyhýčkané touto úžasnou, krásnou kozmetikou. Majte sa krásne, ahojte!